čím viac sledujú médiá, tak tým viac sú vystrašení. A aktuálne dlhodobé nájmy môžu aj prevyšovať zisky z krátkodobých. Tak mám konečne lepšiu predstavu o tom, čo sa dá kúpiť za 100 miliónov eur. Ľudia žijú stále v mylnej predstave, že turistické lokality sú tie úplne že najúžasnejšie a najviac im zarobia. Zmenil som názor na Dubaj, lebo vieš, že ja som sa šiel trošku skepticky. Ahoj! Ahoj, čauko. Sa nachádzame v Creek Harbor. Je to novovzniknutá lokalita. Je to také novšie downtown, ale zasadené pri vode a v prírode. Ja tu mám pocit taký strašne rodinný vibe. Keď by som žil v Dubaji nejakú dlhšiu dobu a vychoval a mal by som dieťa, tak by som v takejto nejakej časti akože býval asi. Sú tu aj takíto klienti práve si tu prenajímajú? Je to viac family? Áno, je to skôr pre rodiny s deťmi. Je to fakt úplne úžasné bývanie. Aj ľudia, ktorí majú psíkov a podobne. Veľa zelenie, veľa možností prechádzok. A áno, skôr teda, čo sa týka prenájmu, tak skôr dlhodobé nájmy tu idú. Pocity úplne neviem, ako by som to opísal, ale prvé, keď som vystúpil z taxíka, chvíľku sme sa prechádzali, tak prvé, čo som si spomenul je, že by som tu chcel mať svojho psa a že by som ho tu pustil a úplne by som sa tešil z toho, ako by sa on z toho tešil, lebo je to tu super, akoby je to priestranné, nie je tu veľa ľudí, je tu taký kľud, proste naozaj taký veľmi rodinný vibe, ale zároveň všetko je tu úplne nové, čisté. Ideme sa baviť aj o cene? Napríklad pri dlhodobom nájme sa tu pohybuje orientačne, začína, končí nikdy, asi zbytočne konečnú cenu hovorí. 3 000 eur mesačne. 3 000 je taká, že to si dobre asi prenajmeš. No, taký ten asi najlacnejší, povedala by som. One bedroom, čiže one bedroom. 70 metrov, priestranné, okolo 3 000 eur mesačne. Ja ako potenciálny klient, alebo lepšie povedané investor, tak mám sa pozerať na tie lokality akým spôsobom. Že teraz, keď sme na takejto rodinnej lokalite viac, kde sa rieši skôr dlhodobý prenájom, tak prečo by som sa vôbec mal pozerať na také tie turistické oblasti? No, skôr by som povedala, že ľudia žijú stále v mylnej predstave, že turistické lokality sú tie úplne že najúžasnejšie a najviac im zarobia. Podľa mňa by sa mali sústrediť viac aj na takéto lokality, ktoré sú rodinné a kde bude dlhodobo záujem o bývanie, o dlhodobé bývanie. Aktuálne dlhodobé nájmy môžu aj prevyšovať zisky z krátkodobých a je jedno teda, či to je v lokalite turistickej alebo takéto, kde žijú rezidenti, ktorí tu bývajú, pracujú. Takže máme veľmi veľa takýchto lokalít, kde pozorujeme zvyšujúci sa záujem o dlhodobé bývanie. A sú to skvelé príležitosti, pretože ten trh je veľmi dynamický. On sa nespráva rovnako, ako sa správal pred 5-6 rokmi. Chápem, že to bude veľmi komplikovaná otázka, ale pre investora, aká lokalita je najatraktívnejšia aktuálne v Dubaji? Či sa dá vôbec povedať o jednej lokalite? Nedá. Ja by som povedala, že každá lokalita má svoje príležitosti a možno sú lokality, ktoré majú tých príležitostí viac ako iné. A aktuálne by som označila za také lokality novovznikajúce lokality, ktoré ešte vlastne nemajú plne urobenú infraštruktúru a nevidíš tam toto pekné. Ale dôležitá je predstavivosť. Klient musí naozaj popustiť úzdu predstavivosti a dôverovať. Hlavne si zistiť, akoby, aký je plán toho celého, lebo oni to väčšinou asi dotiahnu z toho papiera do tej reality. Presne tak. Ale je to ťažké si to predstaviť, keď tam momentálne človek ide, pozrie si pozemok, kde budú stavať jeho apartmán a vidí tam púšť. Takže... Tak ja osobne na Slovensku zatiaľ každú investíciu, čo som robil, okrem jednej, tak nebola vôbec postavená, že neboli ešte ani kolíky. No vidíš, tak ty máš pozitívny vzťah vybudovaný k tomu. A ak mám teda vypichnúť aktuálne, tak máme super projekty na Dubai Islands. To je naozaj lokalita, ktorá teraz má veľa príležitostí.
Ktorá sa teraz len pripravuje celá, hej? Áno, že presne. tam niečo stojí, alebo sa to ešte len celé naozaj... Vieš čo, dá sa povedať, že nie. Niečo tam je, ale to je uprostred ničoho, takže to by som nerátala. Dubai Islands, Jumeirah Garden City, to je ako keby taká odnož finančného centra, takže veľmi to bude mať podľa mňa veľký nárast cien, má to svoju dôležitosť. Túto otázku, že či by som vlastne investoval v Dubaji, nemám nejak ešte v sebe uzavretú. Je to skôr, že to vo mne vlastne otvorilo tú otázku, že naozaj, ak by som rozmýšľal nad investíciou niekde v zahraničí, že by to ten Dubaj naozaj mohol byť správna odpoveď. Včerajší a dnešný program si na mňa vymyslel naozaj úžasný. Dostáva sa mi Dubaj úplne trošičku v inakšej rovine teraz do hlavy, ale ty pre mňa ešte máš dneska niečo pripravené však? Áno, dnes uvidíš zase úplne inú rovinu luxusu. Zoberiem ťa na špeciálny event, iba na pozvánku. Pozval nás developer ako jedného z najlepších predávajúcich v meste a pozrieme si ukážku 100-miliónového penthouseu. O eventy tu úprimne nemáme núdzu, eventy sa dejú veľmi často, nechodíme na ne, ale vždy chodíme na ne skôr zriedkavo, pretože nemáme veľmi čas, ale takýto typ eventu si nemôžem nechať ujsť. No ako sa ti páčila teda táto mini tajná prezentácia, čo sme mali? Tak mám konečne lepšiu predstavu o tom, čo sa dá kúpiť za 100 miliónov eur. Lebo samozrejme sa zdá čiastka 100 miliónov eur ako taká nekonečná a že človek by za to mohol mať úplne všetko. A to, čo som videl, v podstate bolo všetko. Všetko tam vieš viac, mať. čo už by si v živote nepotreboval, alebo potreboval. No a zhodou okolností tá nachádzame pred budovou, kde bude ten penthouse. Čo Takže povieš, sa jedná adresa? o celý tento vrch, Áno, s tým, že sme vlastne v cípe palmy áno, a s výhľadom. áno. No, 3 poschodia, môžeš si tam urobiť padelku na streche. takto si predstavujem, keď by som minul 100 miliónov, že by som takto žil. Takže to sú dobré minuté. Asi. Peniaze. Takže môžem sa ti ozvať v prípade, že Náhodou ich nájdeš budem niekde. rozmýšľať, že čo so 100 miliónmi. Keď som tu bol naposledy vo februári, tak mi Veronika chcela vyvrátiť môj osobný názor toho, že Dubaj nie je len betónová džungla a že to je celé postavené na takom zlatom pozlátku, čo sa jej podarilo. Po pár dňoch v Dubaji som naozaj zistil, že tá kvalita života je na veľmi vysokej úrovni. No a dneska som tu z iného dôvodu, aby sme vyvrátili nový mýtus, a to je to, ako to naozaj v Dubaji aktuálne vyzerá a ako vníma Dubaj celý svet. Sa toho veľa nezmenilo, náš každodenný život je úplne rovnaký. Možno sa stretávame s viac otázkami od klientov, ktorí sú vystrašení. Čím viac sledujú médiá, tak tým viac sú vystrašení, ale náš každodenný život je úplne rovnaký. Teraz myslím si, že najviac rezonuje určite bezpečnosť, otázka bezpečnosti. Keď sme sa vo februári naposledy spolu rozprávali, tak sme riešili dubajské stereotypy. Aké sú teraz aktuálne stereotypy Dubaja? Tak teraz možno pribudol ďalší stereotyp a to je bezpečnosť. Teraz sa dosť rieši otázka bezpečnosti. Ľudia ju spochybňujú a je to vlastne na základe správ, ktoré dostávajú z médií, ktoré síce sú asi pravdivé, ale zbytočne možno zveličené alebo zdramatizované. Čo teba najviac prekvapilo na aktuálnej situácii? Možno to, ako ľudia, ktorí tu žijú dlhodobo, sa pocítia bezpečne. Naozaj nepoznám asi nikoho, ktorý v mojom okolí, kto by sa bol vysťahoval z Dubaja, odišiel, takže tí, čo dlhodobo veria vízii Dubaja, i zostávajú stále verní. Dnes sa poďme pozrieť do môjho obľúbeného nákupného centra, Mall of the Emirates, čo je jedno z najstarších nákupných centier v Dubaji. Pôjdeme spolu na spinning a nakoniec pôjdeme omrknúť jeden super longevity projekt. Teba zaujímalo, ako to trávime leto, aké tu máme aktivity, tak som sa rozhodla zobrať ťa na spinning dnes. Poďme na to. Poďme. Mňa by zaujímalo, ako ľudí ovplyvňuje, alebo ako toto počasie ovplyvňuje život v Dubaji. Čo sa tu robí cez toto najteplejšie obdobie? Tak život je tomu prispôsobený. Je tu veľmi veľa indoor aktivít, takže máme samozrejme nákupné centrá,
Máme tu takéto športové centrá, potom tu máme napríklad Green Planet, kde chodia rodiny s deťmi, zvané nejaké botanické záhrady. Všetky bazény sú chladené, takže dá sa aj normálne ísť k bazénu. V každej budove máš chladený bazén, skvelé fitka, branče, sú dokonca nejaké terasy, ktoré majú chladiče vonku, takže o aktivity tu nemáme núdzu, sú pripravení, všade máš klímu a vieš tu zabaviť v akomkoľvek období. Predpokladám, že tu menej ľudí počas týchto najhorúcejších dní. Čo aktuálne teda je? Áno, tak už nám začalo leto, už sa blížime k júlu a naozaj ľudí chodí menej, aj veľa rezidentov cestuje v tomto období, a takže za to, že tu je menej ľudí, môže najmä počasie. Určite máme nižšiu obsadenosť v nájmoch a aj nižšie ceny, pretože je to slabšia sezóna, ale akože život tu stále funguje, pre tých, ktorí sú tu, tak vedia normálne fungovať. Skôr myslím, že to je ešte trošičku príjemnejšie, že sa človek dostane kam chce rýchlejšie a nie všade je to úplne busy. Tak, môžeš robiť aktivity, ktoré sú zvyčajne nedostupné alebo preplnené v zime. Tak máme odcvičené, aké to bolo? Náročné. Makačka si. Dobre, tak ja teraz musím utekať za klientom. Poslal som ti nejaké tipy, kam ísť v Dubaji. A ak by si chcel, prídi sa pozrieť potom na ten projekt. Je to Longevity budova. Myslím si, že by ťa to mohlo dosť zaujímať. Určite sa tam vidíme. Teším Dobre, sa. tak sa vidíme. Ahoj. Čauko. Vítaj. Toto je ten Longevity projekt? Áno, vítaj v projekte EVA. Projekt EVA má ako jediný v Dubaji certifikáciu LEED aj certifikáciu WELL. To sú medzinárodne uznávané certifikácie, ktoré skúmajú longevity, ale aj spokojnosť, čistotu vzduchu, vody, dostatok svetla, použitie materiálov. Takže naozaj je to veľmi dôležité mať tieto dve certifikácie. Všetky materiály, s ktorými sa tu pracovalo, sú dobré pre ľudské zdravie. Všade je použitý prírodný kameň, aj podlahy sú robené, ako vidíš, z travertínu. Všade je použité aj kvalitné drevo, takže toto sú všetky elementy, ktoré prispievajú k takej duševnej pohode, okrem iného aj, samozrejme, okrem zdravia aj k tej duševnej pohody, pretože človek vníma tie elementy, ktoré ho obklopujú. Takže najzdravšie je možné bývanie v interiéri. Najzdravšie možné bývanie v Dubaji, áno. Tento projekt naozaj bude mať aj rôzne kryštály, obrovské, rozmiestnené v budove. Budú mať fantastické spa a všade naozaj to bolo urobené do detailu, takže nikde sa nešetrilo. A tieto projekty sa iba predávajú alebo aj prenajíma? Momentálne je to vo výstavbe, takže bude sa to potom prenajímať, majiteľa to budú prenajímať, ale nie developer. Developer plánuje predať všetky byty. Jasné, ok. Takže je to vlastne aj ako taký investičný projekt. Určite toto budeš vedieť prenajať, tak bude tu veľmi málo bytov a nachádzame sa priamo v business centre Dubaja, takže určite to budeš vedieť aj prenajať. Ale skôr by som povedala, že to je možno pre takého koncového užívateľa, ktorý vyhľadáva presne tento typ bývania. Cenovka za takýto projekt sa pohybuje? Tento byt má zhruba 320 m2 a cena je okolo 4 miliónov eur. Záleží to jemne podľa kurzu aktuálneho, ale plus minus 4 milióny eur. Exkluzívny projekt. Super exkluzívny. Tak super výhľad, dobrá lokalita. Super lokalita, si na vode, máš tu kľud, najvyššiu kvalitu naozaj materiálov, spracovania, odlúčnenia. Si v centre, ale zároveň máš tú oázu pokoja. Ďakujem ti za tvoj čas a krásnu prezentáciu Dubaja. Musím povedať pravdu, že zmenil som názor na Dubaj, lebo vieš, že ja som sa šiel trošku skepticky a tú kvalitu života tu naozaj vidím, to sa nedá odoprieť. No a budem sa tešiť, keď sa budeme vidieť zase najbližšie na Slovensku, v Dubaji, alebo teda možno najnovšie v Španielsku. Tak ahoj. Ďakujem pekne a nech sa darí. Dík.